Volám sa Katarína Olesová a naučím vás šiť. V tomto krátkom videu vám predstavím základné pomôcky na strihanie a značenie. Na strihanie napríklad používam takéto väčšie nožnice, s ktorými striham hrubšie materiály, potom menšie, klasické krajčírske nožnice, ktoré majú jednu stranu takúto ostrú, veľmi dobre sa s nimi strihá, manipuluje, dobre sa držia v rukách a dokážem s nimi aj veľmi pekne párať, prípadne nastrihávať oblúky alebo rošteky, kde potrebujem. A potom ešte môžem použiť takéto maličké nožnice, rovné nožnice, opäť veľmi dobre sa s nimi pára, ľahučko sa s nimi manipuluje a opäť môžem ich použiť na nastrihanie oblúkov alebo roštekov. Ďalej na strihanie používam takýto kruhový rezač. Fantasticky odporúčam, jednoduchý, ľahký, presný. Často sa používa na patchworkové šitie a strihanie, ale ja ho dokonca používam často namiesto nožníc. Ďalej používam takéto veľké pravítko. Je v centimetroch. Má naznačené nielen centimetre, ale aj pol centimetre a dokonca štvrť centimetre. A tiež má naznačené aj uhly. Teraz vám ukážem, ako jednoducho používam tento kruhový rezač a toto pravítko. Všetko mám pekne položené na podložke. A takto vidíte, že tuto mám tú líniu 4 cm po celej línii, po celej dĺžke. Priložím si rezač a strihám, alebo teda krájam. A vidíte, ako mi to krásne, rovno, presne odrezalo. A ešte vám dám jeden takýto tip. Nikdy svoje krajčírske nožnice nepoužívajte na strihanie papiera, inak sa vám veľmi rýchlo zatupia. A to by ste teda nechceli. Pri šití však striháte nielen látku, ale aj potrebujete ostrihnúť takéto odstávajúce konce nití. A na to použijete takéto cvakačky, ktorými veľmi jednoducho a presne dokážete ostrihnúť nitku v jej konci. A na značenie na materiál používam jednoduché mydlo. A prečo? Pretože mydlo si viem zastrúhať na istú ostrosť, ktorú ja presne potrebujem. Perfektne sa drží v rukách, v prstoch. A pozrite sa na tú líniu, ktorú s ním dokážem spraviť. Je krásna, rovná, čistá, ostrá, pekne ju vidím. A čo je na tom najlepšie? Vždycky značky, ktoré robím mydlom, sa mi dajú veľmi jednoducho odstrániť z materiálu. Na rozdiel od klasických krajčírskych kriet, ktoré určite poznáte. Viete, tie ružové, modré. Tie nepoužívam vôbec. Ďalej na značenie ja odporúčam takúto krajčírskú značiacu fixu. Pozrite sa. Dokážem s ňou krásne robiť značky. A prečo ju odporúčam? Veľmi jednoducho sa s ňou pracuje. A čo je úplne najlepšie, veľmi jednoducho sa dá odstrániť z materiálu. Ako? Je odstraniteľná vodou. To znamená, že keď len trošička navlhčíte, alebo keď budete žehliť parou, tak krásne tieto značky pôjdu preč. Na značenie na materiál ešte budete potrebovať klasický krajčírsky meter. No a ten pozná každý. Keď sa vám toto video páčilo, inšpirujte sa, šite, pýtajte sa ma a zdieľajte.